Hosťom najbližšieho Na telo plus bude ex-minister zdravotníctva Marek Krajčí. Hovoriť budeme o tom, ako zvláda pandémiu aj reformu jeho nástupca Vladimír Lengvarský, či by mal chuť ho vystriedať, ale aj o tom, ako hodnotí po roku nápad s plošným testovaním. Na telo plus naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.